Oplatí sa mať na konferencii takýto stánok? Keď sme ako firma pred rokom prvýkrát vystavovali, mali sme jedného zákazníka. Mesiac na trhu, sotva hotový produkt a nikto nás nepoznal. No zobrali sme všetko, čo sme mali a zaplatili stánok na konferencii Urbis, ktorá je po roku opäť v plnom prúde za mnou. Prešiel rok a my máme desiatky zákazníkov, vrátane O2 Arény, Prahy 6 alebo Masarykovej univerzity. Jak je to možné? No tak, že pred rokom sme tu na stánku stáli všetci traja foundry a jedna founderka. S tým, že keď to pokazíme, skončíme. Vďaka tomu sme salesovali ako o život a dali do toho ohromný entuziazmus a energiu. Takže ešte raz, oplatí sa mať stánok na konferencii? Záleží, kto na tom stánku stojí. Určite by tu mal byť sám zakladateľ, CEO, C-čkové role a ľudia, ktorí majú s firmou akýkoľvek vzťah, napríklad zamestnanecké akcie. Obchodník, aj keď je šikovný, nie je to jeho firma a môže to byť cítiť. Vidíme to na tých konferenciách bežne, keď prídeme niekam na stánok a cítime sa, že tých ľudí otravujeme. Zaplatený obchodník tu proste nebude stáť, až dokým nezhasnú, tak ako ja. No a malý tip na záver, využívajte mladých obchodníkov. Energia a drive predáva najviac. A keď už sme na tom Urbise, prídite na kafe.